Napriek tomu, že to už berú ako samozrejmosť, že zariadenie sociálnych služieb, inak ľudia ju poznajú pod menom Samaritánka v Žarnovici, funguje v tomto meste už tento rok, 20. rok. Vráťme sa teda pred tými 20. rokmi. Kto a kedy to v podstate vznikla tá myšlienka, koho to bol nápad, že niečo takéto vytvoriť v Žarnovici? Tak táto myšlienka dlho rezonovala vo mne a našťastie som sa stretla s takým pochopením vtedajšej viceprimátorky pani Evky Moravčíkovej, ktorá vlastne mi v tomto smere pomohla pri zakladaní tohto zariadenia. Bolo to na dlhé lakte, pretože najskôr sme tie priestory museli hľadať, a aby sa nám dalo vôbec niečo realizovať. Ale podarilo sa. Vtedajšia VUBčka bola vlastne takým objektom, ktorý sme si vytipovali, nakoľko sa VUBčka sťahovala do iných priestorov. Takže zostali tu po nej tieto objekty. A za pomoci všetkých tých ľudí a dobrovoľníkov a aj vtedajšej podpory mesta sa nám podarilo tá rekonštrukcia, ktorá vlastne naštartovala od tej registrácie, ktorá bola v roku 2003, novembri 2003 až do 2004, do marca 2004, tak sa podarilo sprevádzkovať tieto priestory. Mm. Bolo tam tedy 10 klienti, ako pre 10 kapacita odsúhlasená regionálnym úradom verejného zdravotníctva. No a postupne sme naplňali tú kapacitu. Jasné. Tie priestory, síce tu bola pred vami VUBčka, ale pôvodne teda boli koho? To boli mestské priestory? Pôvodne to bolo mesta. Oni to mali VUBčka prenajaté. Aha. Predtým ešte, ako tu bola VUBčka, tu bol ešte úrad práce, boli tu jasličky. Mhm, ešte predtým. A teda je to také, akože vtedy sem vodili rodičia malé deti a teraz sa to tak otočilo. Tie isté deti vodia sem rodičov. Asi tak, no. Áno, to tak býva v živote. Dobre, aby sme teda ešte, keď sme len na začiatku, ľudia aby vedeli, tí, ktorí nevedia, ste v podstate nezisková organizácia, ale vy ste teda riaditeľka od prvopočiatku. Má to viacerých, alebo má to nejaké kontrolné orgány, táto neziskovka, alebo ako to funguje, na akom princípe? No nie ste firma v podstate. Sme nezisková organizácia, ktorá má svoj štatút a ktorá má svoju zakladateľskú zmluvu a vlastne správna dozorná rada. Správna rada je orgán, ktorý vlastne vymenováva do funkcie riaditeľa, a v rámci tohoto majú aj povinnosť zasadať minimálne raz za kvartál, kde sa oboznamujú s činnosťou, kde sa odsúhlasuje rozpočet, kde sa dávajú aj tie nápady, čo sa ešte bude realizovať, a správna rada odsúhlasuje akoby tie investičné zámery. Mm-hmm. Predtým, keď sme mali tieto priestory iba v nájme, tak vlastne bolo potrebné, aby to odsúhlasili aj poslanci mestského zastupiteľstva, ktorí vlastne odsúhlasovali aj dĺžku nájmu. A my, keď sme chceli dať nejaký projekt na zveladenie tých priestorov, tak sme potrebovali určitú dobu, ktorú sme mali v nájme. Tak to bolo aj na začiatku toho nášho obdobia, že keď sme Európsky sociálny fond oslovili a tam sa rekonštruovala tá budova číslo 2. Tam sa tie priestory nejako prispôsobili a zvýšila sa tam kapacita o 6. Tam sme mali teda v roku 2007 až 2008 kapacitu potom 16 klientov. A neskôr sme plánovali nadstavbu tejto budovy číslo 1, a záchodu sa robila nadstavba, rekonštrukcia poschodia aj s výťahom, a tam sa zvýšila kapacita o 11 klientov. Mm. A to sme z poľnohospodárskej
agentúry, regionálny operačný program. Čiže tiež z nejakých fondových projektov, áno, nejakých fondových peňazí. No, poďme ešte teda späť na ten začiatok, kedy ste to otvárali v podstate. Čo tu všetko bolo a opačne, čo tu všetko nebolo, že ste začínali možno úplne v takých základných provizorných priestoroch s tými s 6 klientmi? Tak, bolo tu 10. Boli, ja, 10 tu teda, boli tu teda jednotlivé tie izby a tie toalety a hygienické zariadenia. Tie sme museli urobiť, vybudovať, pretože tam neboli takéto, ako sú teraz. Potrebovali sme to vykachličkovať, sanitou vybaviť a teda toalety osadiť, aby bolo kde aj sprchovať, aj kde používať toaletu. Takže toto bolo akože taký najväčší problém, no a napojiť to všetko na teda existujúcu žumpu. A teda budeme radi, keď ešte za tých 20 rokov sa teda síce nevybudovalo touto ulicou tá kanalizácia a dúfam, že do budúcna sa to bude môcť realizovať, že sa napojíme aj my na verejnú kanalizáciu, aby sme mohli už lepšie urobiť aj ten náš dvor, lebo nevieme, kadiaľ presne pôjde tá verejná kanalizácia, aby sme sa mohli k nej dopracovať. Jasné. Pozrime sa ešte teda, keď už spomíname na personál. Koľko vtedy začínali s vami, koľko sa starali o tých 10 klientov a ako sa to časom rozrastalo? No tak na začiatku to bolo tak, že sme mali jednu klientku. Prvá klientka bola z Hliníka nad Hronom. Aha, čiže ani nie miestna. Nie, nebola to miestna obyvateľka. A potom postupne išli ďalej. Mali sme iba na dohodu ten personál, pretože sme nemali vôbec žiadne financie na prevádzku a nemali sme ani z čoho zaplatiť. Bolo to aj v spolupráci s úradom práce, kde vlastne sme zamestnali dlhodobo nezamestnané zamestnankyne, ktoré vlastne sa starali o našich klientov a časť tej mzdy bola refundovaná aj cez úrad práce. Takýmto spôsobom sme sa postupne dopracovali aj k plnej kapacite a potom sme mohli dať aj aspoň zo pár tých plných úväzkov. Vlastne to boli tedy malé mzdy, ale lepšie ako nič. No a postupne to boli asi 4 opatrovateľky a plus ja. Teda v rámci tohoto sme robili všetci všetko. Jasné, no to tak býva, keď sa niečo rozbieha, keď sa niekde začína, ako sa hovorí, na zelenej lúke. Lebo, no vy ste tu mali od začiatku, teda tu boli dve samostatné budovy. Rozprávame sa o jednej budove. V tej druhej ste mali zatiaľ čo, len kancelárie? Lebo viem, že už aj teraz sú tam izby a teda to zázemie pre klientov. Na začiatku bola iba táto budova plne k dispozícii pre klientov. Tá druhá budova slúžila vlastne viac menej také skladové priestory a tie sa postupne taktiež z toho Európskeho sociálneho fondu zrekonštruovali. Vybudovali sa tam teda toalety a sprchy. Takže potom mohli sme na základe aj tej hygieny, ktorá dala stanovisko, že to zvyšujeme tú kapacitu od tých 6 klientov dať do tej registrácie a mohli sme teda prevádzkovať na 16. Jasné. Ďalšia veľká etapa, ktorú ste teda tak rýchlo spomenuli, bola ďalší projekt a ďalšia nadstavba tentokrát za plnej prevádzky v podstate, kedy ste v tejto hlavnej budove budovali ďalšie izby v podstate a komplet ďalšie zázemie pre klientov. No to bolo z regionálneho operačného programu, kde vlastne bola tá naša 5% participácia a 95% bolo refundované, ale len následne z tohoto programu. Bolo tam treba urobiť projektov, dokumentáciu a to bola taká rýchla šibeničný termín, lebo 20. decembra bola zverejnená výzva na takéto niečo a v marci už bolo treba dať projektovú dokumentáciu aj s tými realizačnými projektami. Takže to bolo akože dosť náročné, ale
s pomocou tých všetkých zainteresovaných sa nám to podarilo a začal sa potom ten proces toho schvaľovania, výberového konania, čo sme vlastne mali aj cez takú firmu, ktorá bola v Bratislave a tí nám vlastne s týmto pomáhali. A tam sa kapacita rozšírila už na plnú dnešnú vlastne kapacitu? Áno, o 11 klientov. Teda môžem sa spýtať, že koľko dnes tu dokážete ubytovať klientov? Máme tu 27 klientov na pobytové služby, z toho je 6 klientov na špecializované zariadenie, 6 klientov na zariadenie opatrovateľskej služby a 15 klientov zariadenie pre seniorov. Čiže to máte to niekoľko programov, ako keby, hej, tu funguje? Sme takí flexibilní, že fungujeme na viacero tých služieb, ktoré v rámci zákona 448 z 2008 sú vlastne, každý má iný paragraf a iné podmienky, ako keby na to schvaľovanie opatrovania a na tej odkazanosti. Na odkazanosť klientov pre zariadenie opatrovateľskej služby, pre zariadenie pre seniorov a pre denný stacionár, lebo máme tu aj denný stacionár, čo je vlastne ambulantná služba, tak na tieto služby, tri, potrebujeme posudok o odkazanosti pre tých klientov z mesta, podľa trvalého pobytu tých klientov. Takže obce a mesta sa podieľajú na tom, aby nám dávali ten posudok o odkazanosti. Čiže sem v podstate chodia klienti na deň, ako keby, a spávať chodia domov, hej? Tak áno, tomu rozumiem? Tak to máme. Ten denný stacionár funguje na tejto úrovni. A špecializované zariadenie je vlastne pre tých ľudí, ktorí majú Alzheimerovú chorobu. A na tých nám dáva posúdenie vyšší územný celok, Banskobystrický samosprávny kraj. Jasné. Dobre, keď sme hovorili o tých klientoch, hneď spomeňme, koľko teda v súčasnosti máte personálu, ako ste sa rozrástli za tých 20 rokov? Tak máme 15 zamestnancov a ešte máme niektorých aj na dohodu, ktorí vlastne nám pomáhajú či už s údržbou, alebo aj s takou administratívou, čo sme aj či už pri tom, ako sa rozdeľujú tie služby, alebo rôzne také pomocné práce v rámci našich služieb, aj teda takého rázu, že pomáhajú nám aj s tou technikou a máme aj inštruktorky sociálnej rehabilitácie, sociálnu pracovničku, aj opatrovateľku, zdravotnú sestru a tak ďalej. To je celý personál. Čiže to je kopec personálu a rôznych funkcií, teda, že to nie sú len, nazvem ich, zdravotné sestry, ale teda, že sú to špecializovaní ľudia, ktorí tu fungujú. Áno, ale najdôležitejšie by som povedala, že sú aj tie opatrovateľky, pretože tie 24 hodín poskytujú tie služby s tými, s tými už činnosťami, ktoré súvisia s poskytovaním tých základných potrieb, aby tí ľudia mohli fungovať v rámci tých hygienických aj tých opatrovateľských činností, čo sa týka krmenia, prebalovania, hygieny a tak ďalej. Jasne. Dobre, už keď sme pri tých teda činnostiach, ja keď som si to prešiel tu, toto, tak síce letmo, toto zariadenie, vlastne zistil som, že vy tu nemáte žiadnych, nazvem to, ležiacich, že sú všetci aktívni, činní, sediaci, pracujúci v úvodzovkách, teda, že sa zaoberajú niečím. Je to pravda teda, alebo je to len náhoda, že som tu nikoho nevidel ako trvale ležiaceho niekoho? Dávame ich ležať až po obede, lebo oni sú vlastne tí, ktorí majú 6. stupeň odkazanosti, oni nevládzu sedieť akože počas celého dňa, potrebujú si láhnuť. Ale keby sme ich nechali iba ležať, čo sa niekedy akože stáva, keď potrebujú sa dostať aj nejaké také rýchla zdravotná služba, že ich odvezie, že sa ten stav zhorší, ale snažíme sa ich vysádzať na vozíky, potrebujeme k tomu aj teda tie naše pomocné zdvíhaky, ale aj máme aj taký stabilizátor, ktorý vlastne aj spriamovač,
ktorým vlastne toho človeka aj z toho vozíka môžeme postaviť a položiť aj na toaletu, aby sme ho ešte motivovali k tomu, aby dokázal ovládať tie svoje hygienické funkcie, že dokáže sa ešte pýtať na tú toaletu. A viac menej cez tie inštruktorky sociálnej rehabilitácie sa ich snažíme motivovať k tomu, aby či už bicyklovali na tom stacionárnom bicykli, ktorý máme. Máme tam aj také madrace, ktoré sú vlastne masážne kreslá, ktoré dávame na tie fotelky. A tam vnútri je taký valček, ktorý im vlastne masieruje chrbát. Je tam aj vlastne inštruktorka, ktorá vlastne s nimi robí rôzne výrobky a také, ktoré sú vlastne na zamestnanie tej jemnej motoriky, aby ešte, ktorí vládzu a chcú, hlavne chcú, že môžu sa vlastne zúčastniť toho, že tvoria nejaké také tie vázičky alebo teda klobučiky. A takisto aj toto, čo je za mnou, tak to sú vlastne taktiež obrazy z krepového papiera, ktoré vlastne robili tie guličky na cvičenie jemnej motoriky a potom ich vytvárali rôzne mandalové obrazy alebo už teda aj iného charakteru. Jasne. No ja keď som tu točil, asi pred rokom to bolo, tak ste tu mali novú v podstate takú zimnú záhradu, v ktorej mimochodom aj momentálne natáčame, ale vidím, že ste ju medzičasom za ten rok ešte znovu inovovali. No áno, lebo bola tu tá fólia, ktorá vlastne bola dosť taká, že netesnila. A keď sme sem dali aj kvety a boli také kruté mrazy, tak nám to tu pomrzlo. Teraz tu máme ale len tak čerstvo, že asi mesiac, čo nám sem namontovali tieto plastové okná. A to aj vďaka tým sponzorským darom, ktoré nám dali teda tie príbuzní tých fyzických osôb, ktorých sa tu staráme. A táto miestnosť vlastne tejto zimnej záhrady slúži aj na to, že sa tu môžu stretávať príbuzní s tými svojimi klientami, ktorí sú u nás poberateľmi sociálnych služieb. Jasne. Je to tu kvôli tomu, že je to lepšie, že sú mimo tých izieb, lebo nechceme narúšať súkromie tých, ktorí sú s nimi ubytovaní a takisto akože aj majú teda svoje možnosti sa porozprávať súkromne. Jasne. No nehovorili sme síce zatiaľ, ale videl som, že väčšinou sú to dvojlôžkové izby, ale máte teda aj iné. Máme aj trojlôžkové, ale o to ide, že v týchto trojlôžkových izbách sú už vlastne takí klienti, ktorí sú v tej skoro paliatívnej starostlivosti, že dávame ich, vysadzame ich cez deň ku stolu a ich krmíme, ale zase na noc oni už potrebujú viacej si oddychovať a ležať. Ale máme polohovacie postele, ktoré sú vlastne pre nich dôležité, že nemajú dekubity, keď ich tam polohujeme a máme tam aj tie antidekubitné madrace. Jasné. Čo teda, sa mi ponúka otázka, čo teda idete ešte najbližšie budovať? Prešli sme tých 20 rokov, že čo všetko ste vybudovali. Nasledujúcich 20 rokov, kam by ste to chceli dotiahnuť? To je taká hudba budúcnosti, ale určite by sme chceli niečo urobiť s tým dvorom a s tým, že aby sme mohli vlastne sa zapojiť do tej verejnej kanalizácie. To je akože taká naša veľká túžba, že by sme nemuseli ten dvor mať len akoby taký rozbombardovaný, pretože nechceme do toho investovať, že budeme tam dávať do toho dvora nejaké dlažby alebo proste takéto niečo a budeme sa to musieť zničiť. Tak už máme tu krásnu cestu, ktorá je vlastne pekná. Dúfam, že ho nezničia tým, že sa bude kanalizácia robiť. Ale v rámci našich možností budeme toto mať ako našu prioritu, že budeme dúfať do budúcnosti, keby sme akože potrebovali nejako zmeniť, lebo veľký záujem je o to špecializované zariadenie. A to špecializované zariadenie, keby sme chceli zvýšiť tú kapacitu z tých 6 na viacej, tak potrebujeme sem zaviesť do tých jednotlivých izieb vodu,
pretože už sú tie normy také, že regionálny úrad verejného zdravotníctva by nám dal súhlasné stanovisko jedine vtedy, keby sme tam mali aj tie vodovodné pripojenia, teda do každej izby by mala byť teda umývadlo s tečúcou vodou, teplou i studenou. No a to by bola akože dosť značná investícia aj zásah do takého všetkého. Takže v rámci tohto máme takéto plány, ale tie plány sú závislé aj od tých finančných možností. Takže zatiaľ ostávame v takej kapacite a v takej úrovni, ako sme, lebo je to do starosti aj tak, jasne, by som povedala. No, s každým novým klientom narastá, by musel narásť aj personál a ďalšie zázemie aj pre personál. Sa kapacita ani nemenila týmto spôsobom. Ja viem, ale že keby ste chceli rozšíriť. Teda, ale že rozšíriť veľmi nemáme kam, lebo to jedine tak, že by sme možno že prepojili túto jednu budovu s tou druhou a tam by sme urobili taký projekt, sme mali aj takú štúdiu. Ale zatiaľ aj z týchto dôvodov, že tá kanalizácia nie je, tak sme to nerealizovali. A takto si vlastne aj vychutnávame ten pobyt na dvore, že keď je teplo a slniečko, tak vlastne všetci sú vonku, aj v záhrade, aj teda na tom dvore. A budeme radi, ak sa nám podarí potom ten dvor tak zrovnať, aby sme nemuseli chodiť po takom tankodrome. Skultivovať. Dobre, na záver skončíme tak možno štatisticky. Ja viem, že vy viete, koľko vám za tých 20 rokov prešlo týmito, touto bránou, to nazvem, klientov. Tak to povedzte. No, takže je to okolo 200 klientov, nakoľko tí klienti, ktorí už u nás skončili, tak ich je 180, ktorí boli buď natrvalo, že nás opustili, alebo že si našli iné zariadenie, alebo išli do domáceho prostredia. Takže 180 bolo vlastne tých klientov, ktorí vlastne tú našu činnosť, alebo teda tie naše služby využili. Zároveň by som chcela ako na záver poďakovať všetkým tým, ktorí nám pomáhali naštartovať toto vlastne tieto pobytové služby a hľadať to, že čo ich tomu viedlo. Ja si myslím, že je to dobrá vôľa a všetci tí, ktorí nám pomáhali, aj pomáhajú, je to vlastne aj o tom, že majú nadstavenie také, že chcú. To chcenie je niekedy dôležitejšie. Kto chce, hľada spôsoby, kto nie, dôvody. Ja si veľmi vážim všetkých tých, ktorí nám pomáhali aj pomáhajú. A verím tomu, že ich bude ešte aj viacej, pretože bez pomoci a sami by sme nič nedokázali. A verte tomu, že každý raz budeme potrebovať takúto starostlivosť. Či už to bude v domácom prostredí, alebo v ambulantných službách, alebo v pobytových. Nie je to otázka toho, že ako sa o seba staráme, ale ako to naše zdravie nám bude alebo nebude slúžiť. Takže ja verím tomu, že budeme s vašou pomocou vedieť pomáhať. Dobre, teda ja ďakujem. A dúfajme teda, že aj vy budete mať aj do ďalších 20 rokov viac a viac takýchto sponzorov alebo takýchto dobrodincov, ktorí vám nezištne pomôžu. A možno veľakrát stačí len dobrá rada. Takže ďakujem za rozhovor aj za váš čas. A ja vám ďakujem za váš čas.